Dobrý deň, takže už nás musíte počuť. No, takže toto bude nová séria gameplayov na 1.7 a 8. Ja mám zatiaľ teraz momentálne 1.7, ale keď vyjde 1.8 či 1.9, tak budem točiť na ňu. Lebo tá už by mala byť stabilná. 1.8 není stabilná na natáčanie videí. Takže to používam teraz momentálne 1.7. Teraz si nazbierame kvetinky. Hej. No. Dobre, to stačí. A ideme sekať stromy. S rukou. Tento jeden strom zničíme s rukou a vytvoríme si sekerku. No, teda najprv krompáč. Lebo vám ukážem, čo je logickejšie. Takže. No, vypnem tu money temps. Takže. Takto si premeníme. Urobíme craftingovací stôl. Ten si momentálne položím sem. Vytvorím tyčky. Z tyčiek urobím krompáč. A vytvoríme, ideme kopané do zeme. Dobre, to nám zatiaľ stačí. Dobre. Tak. Máme kobol. Je to vlastne neopracovaný kameň. Z neho si vytvoríme lopatu. Krompáč. Krompáč. Sekeru. Tak. To sú asi najpodstatnejšie veci. Pozbierame, čo nám zapadlo zo stromu. A ideme hľadať plantáž, kde sú mierne kopce a dosť stromov. Dobre, toto je lúka, takže tu stromy asi nebudú. Prasátka. To sme zabudli. Meč. Ale ten už bude drevený. Bohužiaľ. Meč. Tak. Craftovacú skrinku. Preč. A ideme na prasátka. Tento mód je robený aj pre 1.8. Teda, lebo už počítam s 1.8. No ale je to 1.7 robené. Lebo inak by to sekalo. Seká mi to tiež, ale to kvôli frapsu. Inak by to mi to ešte horšie sekalo. No, keď budem mať nový PCčko, budú lepšie videá. Tu si zoberiem kravu. Mám nový entertainment. A tu je nejaký zraz. Tam asi nepôjdeme. Musíme nájsť stromierne zakrivené niečo ako toto. Presne toto sme hľadali. Joj, nebíčko. Takže, drevo máme zatiaľ dve. A ideme si urobiť taký mini úkryt. Aspoň na prvú noc.
keďže som sám tu, tak to bude tak. A musíme ísť na drevo. Hodíme si kraftovaciu skrinku. Urobíme v nej pec. Tak, do pece dáme drevo. Tým nám sa urobí oheň. Teda oheň. Uhlie. Domáce. Tak, nasekáme pár stromčekov. Samozrejme, že ich aj zasadím. Lebo to by bolo na nič. Tak. To je dobré. To sa mi páči, tam mraz hore sa vyštvá. Dobre, no, mám iba toľko dreva. A, zabudol som. Tuto muzi dám, hrajem na Izine. Ja som hral na Peaceful. Takže budú tu zombíci. Aby to nebola taká... aby to bola väčšia prča. Prečo je sranda, hej. Vy ste ma nejak zle nepochopili. Tu mám ďalšie stromčeky, ktoré zasadíme. Tak. Stromček. Takže ideme ešte viac zasadiť. Hej. Tak. Zoberiem. Musíme vykutiť. Urobíme dvere. Tak. Kúkneme na koal, už jeden. Dobre, musím dať toto drevo. Z toho budeme mať 4 svíčky. No, už. Pôjdeme do bane. Dobre, ale ešte vám predtým ukážem nejaké ešte ďalšie základné veci, ktoré sú. Dobre, toto si zoberiem. Tak, ktoré sú napríklad čestka alias skrinka. No, vyzerá takto. Dáte do nej vec. V jedna osmička sa otvára. Len toto nie je osmička. Robíme si druhú. A máme dvojitú čestku. Large chest. Chytíte a dáte do nej veci. Jednoducho. Ja teraz momentálne dám do nej jedlo. Toto si nechám. Dobre. Takže. Už nám vyrastol strom jeden. Ten si zosekám. No a rýchlo si počkáme.
Patril by si, aby z neho niečo vypadlo, viete? Dobre, prepáčte, teraz použijem tumany. Alebo nepoužijem. A musíme prečkať noc. Zatiaľ pôjdeme do bane. Tak, dáme spáliť drevo. Pec dvojitá byť nemôže. Nemôže. Proste. 3, 4, 5, 6. Tak. Čakám. Dúfam, že nenabehne ani jedna kostrička. Alebo creepery. Creeper je taký paličky, kakčo, taký zrúdička, čo vyzerá ako kaktus a vybuchuje. Na nich si treba dávať veľký pozor. Samozrejme, že toto video je len pre začiatočníkov. Kľudne si ho môžu pozrieť normálni hráči, ale nech nepíšu komentár, že je to trápne a ľahké. Lebo je to len pre začiatočníkov, ktorí nevedia po anglicky alebo inom jazyku. Je to rozprávam po slovensko, česko, anglicky. No, slovensko, česky. Dajme tomu. Takto. Dobre. Ideme nižšie zase. Patrilo by sa, keby sme našli nejaké uhlie. Alebo niečo. Máme faklu, redstone torch. No, zatiaľ ideme robiť týmto krompáčom, aby sme minuli, keďže už je nám napiedel. Dúfam, že aj k nám sa nejaké prasolatka zablúdia. Ja nie som zvyknutý robiť dreveným, lebo ja už bývam na dia. Pohoda v podstate. Dia to sa ťažko hľadá. Dia, keď vám niekto povie, pardon, to sú diamanty. Nie, aby ste sa urazili, že chce nejakého bossa, boha dia, hej. Lebo to by bolo dosť blbé. No, už máme stack. Stack je zase 64. Tým pádom vlastne jedno celé poličko. No dobre, idem ešte raz s týmto. Už ma to nebaví. Tak. No. Keďže už to bude asi cez limit. O, možno. Ešte kuknem. Asi áno, takže dovidenia.